môjho videa. Zatiaľ mojho prvého videa, lebo mám zatiaľ iba samé shorty. No a teraz neviem, čo mám dať. A toto je ináč Granny. Dal som si Granny, ale dal asi accept, apply, normál. Normál sem. Kontinuje. A ideme na to. Ja to sa extrémne teším, lebo ja mám zatiaľ iba 2 hry a 2 aplikácie. Bo som si resetoval telefón. No a to som tam nič nemal. No ako som natáčal video, keď ku vám príde detko, tak vždycky vám niečo donese. No aspoň teda nie, ale... Skúsim skočiť. Ja sa bojím strašne, ja neviem, či to budem robiť. No dobre. Idem si zahrať niečo iné, lebo vážne ja sa toto bojím. Bojím sa. Idem si niečo stiahnuť. Sakra. Nechcel som Google. Niečo to je. Vyhľadáme si. Čo si stiahneme? Granny 5, horor. Čo by sme si mohli tak stiahnuť? Poradte mi, lebo ja vážne neviem, čo si mám stiahnuť. Ja neviem. Neviem, takže mi poradte. Napíšte do komentárov, čo si mám